Repej se svoje směšným rekem i hybem. Spreveš kvestu s hybem. A připočkej oheň, Matěj. Prosím tě. Díky. Kurva, hej, čo si spravil? Martin, je živý. Chlapč, to si ma natočí, ak si dávaš rúraj. Všetko. GBS. RBK. To je rabaka. Bus. Dis. To je dis. To je dis, ty slyš. Co si o tom kurva myslíš? Hus. O čo si šel, že? Kuzec. Si dlouho mi prašte tak. Bus. Pas. Čus, kurva si ho prašte. Bus. Natočíš to? Plesk. Filip, však ty ideš preto. A keď ne, tak dojdú oni pre teba. Spadneš, ani tam nedojde teraz, víš? Ani sa tam nedostane, podľa. Ale jak dlho je prázdne, že? Mrzne dlho. 2 minúty. 2,6. 2,6 už 2,6. Stav svetový rekord. Zjedneme to na net. Je to piči si videl. Je to vykazené. Čo je, hej? On sa robí už. Zás ho oprdím. On to počuje. No. Filip, ty opýta ze šlahana. Už je ráno. Další šluk sa vám točí. On už povedal. Poď. No poď, Filip. No už je. Poď. Filip, ideš už. No nehal ty tam. Poď Bondo, na tu máš ľud. Daj si ho, máš tam dnes unikatý. Na to vyfúkol skôre, ty. Ja som to Ona je veľmi vyľahnuté. Že? Ona je vyľahnuté, vieš? Urob čvírik. Čip. Čo ti je, more? Ty si nejaký one? Chlače, zešľahali sa mi opice, čo som mal zavreté v akváriu. Ešte horšie neveľné. Tento video predtým. On otvoril oči. Po 4,29, chlapte. 4,29. 4 minúty 29. 4,29. Svetový rekord. Jaj. Dnešný rekord.